Na východnom Slovensku už 8 rokov vládne tvrdá prohibícia. Prvý redaktor, moderátor z Bratislavy nabehne s mikrofónom do Košic. Stretne prvého Košiča na vraví. 8 rokov už žijete v tvrdej prohibícii, bez alkoholu. Ako sa vám žije? ta čo ja? Mám 82 roky. Mne to už je jedno. Ale tých malých detí mi je ľúto. <laughs>